Po víkende majiteľ úkonia nestihol ani vytriezveť na Slovensku máme opäť ďalší gastroproblém. A pozor, hodne sa netýka košíc, odkiaľ som sa odsťahoval, ale nitri, kam som sa pristahoval. Ak by ste sa ma opýtali, ktoré reštaurácie sú lepšie, či tie nitrianské alebo košické, s veľmi ťažkým srdcom košického lokál patriota budem musieť priznať, že nitrianské, ja viem, sorry. Hlavný dôvod je, že to nemáme prevršené ceny, čo sa týka reštaurácií. A čo sa týka ale chuti, je to také, no, viac menej rovnaké. Akurát to nedám za pizzu bez obsluhy 15 eur. A tak maximálne 10 eur z obsluhou. A nech mi nikto nehovorí, že to je preto, lebo žijem v Nitre a to je vlastne ako keby som žil v Trebišove niekde a tu máme to veľa menšie, lebo ceny jej najmov sú také a také. Nie. Teraz sme boli v Bratislave. V Bratislave sa reálne najem lacnejšie ako v Košiciach. Teraz ideme s Petrou do Prahy, budeme behať po všelijakých reštikách možných, ktoré nájdeme a budem sa mať fotiť ceny. Budem vám ich posielať, Košičanom, všetkým a uvidíme, že čo mi na to poviete. Ale reálne v Prahe v Bratislave sa daná je zlacnejšie ako v Košiciach. No nie všetky prevádzky idú príkladom kvalitného podniku a máme tu bohužiaľ aj jedného čierneho Petra. Je to kaviareň? No a v Košiciach sa sa ale nestretol s niečím takým, akým sa dokážete stretnúť tu vnitre. Je možné, že sa s tým nestretneme v Košiciach, lebo je tam nejaká väčšia etnická diverzita ako je tu na vnitre. Ale každopádne jedna nitrianská kaviareň zakázala v roku 2024 vstup Rómom do svojich priestorov. Ahojte ľudia, moje meno je Marcel a toto je krátka reakcia na situáciu, ktorá sa nám včera stala v kaviarni v Nitre, v Mlynoch. Asi raz z vás vie, o čo ide. Čašnička nás vyhodila s tým, pri vstupe, že cigáni majú, teda Rómovia, je povedala cigáni, povedala Rómovia majú vstup zakázaný. Uf, uh, uf, uh, ešte, ešte, že ho nazvala Rómom a nie cigánom. Lebo viete si predstaviť, čo by sa stalo, keby ho nazvala cigánom. Viete si to predstaviť? Cigáni majú zakázaný vstup, uh, Rómovia majú zakázaný vstup sa lepšie asi počúva pánovi majiteľovi, ktorý zakázal Rómom vstúpiť do jeho kaviarne. Mňa len fascinuje, ako ešte dokáže robiť diablový advokáta tento pán. Bol som výrazne prekvapený, môj pohľad proste ostal zamrznutý a jej reakcia bola proste taká, že chladná, že akože... Čo ja sa vôbec čudujem, že, že Rómovia sa majú vstup teraz zakázaný, ako keby ja... Ako čo? Čo teraz? No tak to teraz, že som vybral telefón a chcel som tu jej reakciu vidieť na kameru a videli ste ju aj vy. A ak niekto nevidel video, samozrejme tu ho máme. No prosím vás, môžete mi to zopakovať. My sa nehnieváme, len ja by som to chcel od vás počuť. Ale kto sa nemôže prísť? Romovia sa nemôžu prísť. Rok 1957 v logu tohto podniku možno znamená, že sa riadia zákonmi 50. rokov z USA, kde často dochádzalo k veľmi podobnej iba rovnakej segregácii černochov od Američanov, čiže oni nemohli chodiť do tej istej prevádzky, ako chodili jej bieli a podobne. Možno by sme tomu my všetci rozumeli, bolo by dobre zmeniť si tam rok na 1488. Chápeš, možno lepšie ľudia pochopia. Každopádne aj tak ma fascinuje, ako tá čašnička úplne bez hoci čoho povie, že áno, Romovia. Kto to má zakázaný vstup? Romovia. Ja neviem, ako keby sa nechumelilo. Je, je, je to fascinujúce. Ja, ja viem, ako že nie je to jej nariadenie, nevymyslela si to ona, ale spôsob, akým to podáva, je až, až, zaražajúci, ako fakt, že jasné, Romovia, kto iný by tu mohol mať zakázaný vstup? Ale ako dôvod uviedla že pred chvíľou alebo proste nedávno tu bola skupinka Rómov a tí robili bordel a odišli bez zaplatenia. Niekto v komentároch ešte spomenul, že vraj zobrali aj poháre a takéto veci. Okej, okay, môže sa stať v poriadku. Teraz by ma ale zaujímalo, že ak to zrobí Bieli, budú tam mať vlastne tým pádom zakázaný vstup všetci? Čiže napríklad, ak by niekto teraz fakt Bieli tam išiel, nezaplatil by odišiel, bo robila by to skupinka takých 4-5 ľudí. Čo potom? to, vlastne ostanú zatvorení, už kaviareň skrachuje, nebudem mať zákazníkov, lebo zakažu tam prístup aj bielým? Nebudem sa až tak hnievať na tú obsluhu, aj keď sa trošku hnievám, ale určite to majú nakázané od majiteľa, to chápem. Takže hnievam sa na vás, pán majiteľ. Ale druhá vec, vy sa môžete nevať na svoju obsluhu, ktorá nezareagovala a vôbec sa nechovala tak adekvátne, ako sa k tejto situácii zachovať mala. Veľmi jednoduché riešenie, k vás to vôbec nenapadlo, tak ja vám to musím teda povedať. Stačilo povedať, viete čo, pane, to, čo si objednáte, tak mi to tu teraz zaplatíte, pretože ľudia, vo všeobecnosti ľudia, stačilo povedať, nám tu odchádzajú bez platenie. Pán majiteľ dostáva vynikajúci masterclass toho, ako by sa mal postarať o svojich zákazníkov. A sám by som to nepovedal lepšie. Nie je tam v podstate iné riešenie v tomto prípade, ako jasné, keď si človek sadne, Máme také skúsenosti, zaplatíš dopredu a máš pokoj. Ono v podstate je to taká záhrada, záhrada v tom nakupnom centre. Čiže aj v Košiciach sa mi veľakrát stalo, keď som sedel na takejto záhrade, že som musel zaplatiť dopredu práve preto, lebo tam ľudia neplatili a odchádzali. Takže keď som si sadol vlastne takto vonku na záhradu, hej, prišiel čašník, objednal som si, rovno som musel zaplatiť a až tak mi doniesol jedlo, nebol najmenší problém. No a takto vlastne vyzerá samotná kaviareň, kde sa situácia stala. A áno, ona je strašne dlhá. Je tam strašne veľa tých stolov, je to v nakupnom centre, čiže áno, je tam možnosť hej, vstať, odísť, v živote ťa nikto nenájde. Pýtam sa, prečo to majiteľ nevyriešil takto? Mohol byť problém úplne zažehnaný, žiadna situácia by takáto nevznikla a kaviareň by normálne fungovala ďalej. Vôbec by som s tým žiadny problém nemal, rád by som vám to zaplatil. Neprišli sme tam s hurhajom, neprišla nás tam tlupa, prišli sme tam štyria, dvaja chalani, dve baby, rozprávali sme sa po slovensky, pekne sme pozdravili, žiadne, arogantné, niečo. Druhá vec, to takisto, pokiaľ vám, vám vadia nejakí asociáli, ak vám tam chodia, dobre, ok, ale obsluha, ktorá pracuje denne s ľuďmi, už pri vstupe zákazníka, do podniku, vie vyhodnotiť, kto do toho podniku vstúpil. Áno, myslím si, že tomu všetci ľudia, ktorí pracujú s ľuďmi a hlavne v gas dajú za pravdu, čiže áno, Myslím si, že vieš odhadnúť úplne v pohode toho človeka, toho zákazníka, ktorý k tebe vkročil do podniku a vieš, že zhruba asi ako sa bude správať. V tomto podniku ale evidentne hodnotia na základe niečoho úplne iného. Ak by tam prišiel niekto opitý a tak ďalej, máte na to právo, ale slušne oblečený človek, inteligentne vystupujúci a chovajúci sa s úctou a rešpektom vo všeobecnosti k ľuďom, tak taký vám vadia. Nechcel som tam robiť rošambo, nechcel som tam robiť scénu, ale ľudia vám to sami dali vyžrať teraz. Ú, a veru, že dali. Ak sa teda pozrieme na najnovšie recenzie tohto podniku, aj, aj, aj. No, nevyzerá to veľmi dobre. Veľmi, veľmi veľa jedno hviezdičkových a hodnotení. Pozor, Romom vstup zakázaný. Bol som svetkom, ako neobslužili romský slušný pár, dokonca kolé video je na internete, strašne sa hambím za Slovensko. A tak zase netreba generalizovať, že konkrétne Slovensko, ale rozhodne za tento podnik áno. Uraduje tu rasizmus, nebol som, ale do takých špatných podnikov ani nechodím, neodporúčam. Rasistický personál. Personál ma nechcel pustiť do prevádzky kvôli mojej farby pleti. Nehorázne, že v 21. storočí sa niekto dokáže takto správať. Ja som popravde v tej kaviarni bol a Nieraz Peťou aj sme tam porobili fotky, lebo to prosadie, akože naozaj super, ty keď si tam sadneš, máš ako pred sebou celú nitru, máš takú krásnu panorámu, ale potom to akože do toho podniku nevkročím a verím, že to bude mať ešte nejaké následky, ale tento pán, ktorému sa to stalo, nejak nechce uh, to dávať na súd. Veľa ľudí ma in informuje o tom, aké práva mám na to, aby som to išiel udať. Neviem ľudia. Nechce sa mi chodiť a žalovať na niekoho na policajtoch. Není to môj vôbec štýl. Ak by sa ale rozhodol tento prípad pohnať na súd a mali by o tom stavkové kancelárie urobiť stavky, tak určite by sa táto udalosť dostala do kategórie tutovka, Kurs by bol taký, ako keby hrali Ličartovce proti Reálu Madrid. že myslím, že toto by úplne s prehľadom vyhral. Z mojej strany to nemá žiadnu dohru, akurát to, že momentálne v tejto chvíli máte 62 tisíc ľudí, ktorí videli, ako sa zachovala vaša obsluha a pámajte, toto je vaša vizitka. Napísané a dvakrát počiarknuté. No, napíšte mi vy, čo si myslíte o tejto situácii. Podľa mňa by sa to fakt nemalo stavať, určite nie v tejto dobe, za akýchkoľvek okolností. A nezabudnite mi hodiť subscribe, ale nehovor nikomu. A to je všetko. To je celá story na dnes. Ok, čau.